vďaka chybe mŕtvy. Prežil vlastnú smrť. Som obeťou svojej bolesti. Máte, čo ste si zaslúžili. A tí, čo ho mali popraviť, nechal si ho zdrhnutý hlupák, teraz budú platiť. Som Charlie Matej a zabijem ťa. S odkrytou tvárou, je to otázka cti. Jean Reno. Mám zvláštne povolanie. Vo filme, kde pomsta... Každý má svoju pomstu. Za rodinu, za deti. Je jediné východisko. 22 výstrelov. V piatok o 20:25 na Pluske.